Predajte ma Janku niečo, na peniažky Janku zladu. Aj keď neviem, Janko, či sa to patrí. Dám ho do lavora, lavor dám do koryta, koryto do fontány. Prídu hostia, puknú od smiechu, keď uvidia to malé zelené čudo. Gazda, tak ako si to rozmyslel? No húta, pán grof, kam ja schovám tie vaše dukáty. Chalupa je malá. No dobre, keď je malá, dám ti túto zlatú reťaz. No, čo povieš, Gazda? Už keď myslíte, že takto je to lepšie? Jo, to je oveľa lepšie, Gazda. Veď to má hodnotu oveľa viac ako celá tvoja roľa, aj pole, aj chalupa, aj dobytok. V tom prípade je váš pán grof. No poď sem. S Bohom, Janko, s Bohom! Ale kdeže s Bohom, ňaňo? Dovidenia, dovidenia! Janko, ideme na zámok. Čo na zámok? Do kláštora. Čaká nás dlhá cesta. Priprav sa. Joj, tak som ustal, tak ma bolia kríže. Zdá sa, že starnete, pán grof. Veru, že starnete. Kto to kedy videl, aby grof nosil takého podaného a pritom starý a mládenca? To teda nie. Trošku si oddychne. Tak. Ale to ste povedali pekne. Naozaj krásne. Čo? Že mládenca. Lebo mládenec som ako lúsk. Haha. Ale s tým podaním ste sa veľmi netrafili. Akože netrafil. Pretože ja som ten, ako sa to povie, budúcim pánom tejto krajiny. Ty, že nebudeš pánom tejto krajiny. No tvoja materka musela krmiť poriadnými ďajasačkami. Nie. Mater ma krmila haluškami. No. A nehovorím nič iné, len to, čo raz bude. Dobre, porozprávaj. Chcete, deti, aby vám porozprával? No, on vám porozpráva rozprávky. Mne sa tak dobre zaspáva pri rozprávkach. Že vraj bude pánom. No čo myslíte, budem pánom alebo nebudem? Ha? Ja vám poviem, budem, ale to sa dozviete až na konci tejto rozprávky, či sa mi to naozaj podarí. Ale zdá sa, že on mi neverí.